náročné je vlastně nacházet cestu do soupeřova útočného pásma, protože v podstatě všechna dosavadní utkání byla o jednom gólu. Tak my ju takisto nachádzame, jak aj oni a snažíme sa robiť všetko najlepšie, ako vieme a dostávať sa do brány. Takže je to náročné, ale je to play-off a snažíme sa hrať. Kde hledáte takový ten klíčový okamžik celého utkání? Možná z vaší strany trochu nedisciplinovanosti? Asi áno. Tak sa nehrajú 5. zápasy play-off, že máme zbytočné fauly a ani nie u nás. Takže nedá sa to vrátiť, musíme sa poučiť a ja verím, že to doma zvládneme. Na co se zaměřit směrem do toho příštího utkání? Hrajete doma? Potrebujeme využiť domáceho ľadu a potrebujeme vyhrať. Vlastne, ak vyhrá Hradec, tak je pre nás koniec, takže my sa ideme nachystať. Myslím si, že máme dosť sil. Dneska podľa mňa sme boli zase lepší a už len to potvrdí výsledkov. To bylo prostě, že jste faulovali fakt jako vlastně únik? Tak áno, my sa tým strieľame do nohy, lebo fakt hráme dobré zápasy a proste takto si to pokašľame, takže áno, sú to zbytočné fauly proste a nemôžu sa stávať v play-off. Ta druhá třetina byla z vaší strany výborná, že jste měli jako spoustu akcí, zatlačili jste vlastně jako ideální šanci to překlopit na vaší stranu. Áno, tak my to cítime, že proste, že hrajeme dobre, že sme v niektorých pasážach lepší, niektorých sú oni a že je to vyrovnané, je to o jednom góle a kto zrobí akú stupidnú chybu, tak je potrestaná. Dneska sme to boli my znova a ja verím, že už nebudeme. Jste o tom trošku mluvil, ale vlastně trenér váš mluvil po minulém zápase o tom, že vás trošku dobíhá to předkolo, ty zápasy, ale dneska to asi tak nebylo. Dneska prostě s tou fyzičkou, tou kondicí nebyl problém. Máme viac zápasov, to je pravda, ale jak som pozeral na Hradec, tak nemyslím si, že sme na tom kondične horšie.